Dňa 1. októbra 2022 po 15. hodine bol spozorovaný požiar skladu ovocia a zeleniny v obci Veľké Úľany. Na miesto udalosti boli vyslané hasičské jednotky z Galanty, Serede a Trnavy a členovia dobrovoľných hasičských zborov obcí Veľké Úľany a Jelka. Dvomi vysokotlakovými prúdmi a jedným D prúdom príslušníci vyhľadávali skryté ohniská. Likvidačné práce prebiehali za súčasného rozoberania konštrukcií skladového vybavenia. Požiar spôsobil silné zadymenie, preto bolo nutné použitie pretlakovej ventilácie. Následkom požiaru vznikla súkromnej spoločnosti škoda odhadnutá na sumu 350 000 eur. Príčina vzniku požiaru je v súčasnej dobe v štádiu vyšetrovania.